Moji milí milovníci lesa, všetci tí, ktorí sa v lese cítite tak dobre a cítite tu jeho potrebnosť a dôležitosť pre naše zdravie, pre našu psychiku, tak s radosťou vám oznamujem, že kalendár Terapia lesov na rok 2024 je už pripravený a ide do tlače. Keď som hľadala rôzne citáty, ktoré som tam doplňovala, tak časť citátu vo mne zarezonovala a vlastne aj jedna myšlienka potom vzýšla. Les hovorí ku všetkým, počujú tí, ktorí stíchnú v objatí jeho náruče. Inšpiroval ma k tomu samozrejme zase les. Veľmi ďakujem za krásne spätné odozvy na predchádzajúci ročník kalendáru, keď ste mi písali krásne správy, ako sa tešíte, keď si otočíte ďalší obrázok a prečítate si nejakú múdrosť a ponoríte sa do krásnej energie lesa, do nejakého tajomného miesta, ako vás pohľad naň ukľudňuje. Ja ho mám v kancelárii, aj doma, a keď sedím a robím na počítači a vždy, keď prídu nejaké trudné myšlienky a vzhliadnem a pozriem na ten kalendár, tak tiež ma to prenesie do toho lesa. Sú tam obrázky z Malej Fatry, z Veľkej Fatry, z Čergova, z Polonín, z krásnych slovenských lesov, ktoré úplne milujem a kde sa nájdu stále ešte také nádherné divoké miesta, kde môžete stíchnuť aj vy, zostať sami a nechať pôsobiť liečivú energiu lesa na vás. Do každého toho obrázku som vložila energiu, ktorá má liečivé účinky. Verím, že vám pomôže. Výťažok z tohto kalendára poslúži na ochranu našich nádherných lesov, aby sme stále mali priestor, kde budeme môcť stíchnuť v objatí lesa. Prosím, napíšte mi, ak máte záujem, aby som vedela, koľko kalendárov mám objednať. V maili nájdete link na stránku, kde si môžete kalendár už predobjednať a ja na základe toho dám kalendáre do tlače. Srdečne vás pozdravujem a ďakujem všetkým, ktorí sa rozhodnú kúpiť ten kalendár a pomôcť tak nielen sebe, ale aj lesom.